Pre pána Jána, čo nám to urobili? Čo budeme teraz robiť? Vôbec si to neviem predstaviť. Celý život, celé dni, celé hodiny som strávil nad touto reláciou. A oni prídu, že končia! Tyko zavolá k Borisovi a ja ide zavolať Simone, nech mi prihrá lístok. Dobre. Áno, Osťo? Čau. Ale nebuď smutný, že končí pod košom, veď overtime tiež meníme. Ale bude prihraj lístok a naši diváci sa majú na čo tešiť. Rančík nie. Radko? Čo robíš? No však natáčam overtime. Není dobrý názov, ja mám lepší. No tak, dobre, není to najlepší názov, ty máš čo? Prihraj lístok. Borisko, teraz nemôžem, točím futbal, aj Trenčín. Dobre počuješ, už nebudeme robiť len hokej. Vieš čo hovorím, nemôžem teraz, ale môžem ti prihrať lístok. Alebo loptu, lepšie povedané.